Minulý rok byl s náma mini v 5 krajinách a mimo Slovenska to bylo ještě Irsko, Holandsko, Česká republika a Chorvatsko. My sme v podstate na Slovensku najtrendovejší výrobca pekárenského sortimentu. Zavádzame do sortimentu niekoľko noviniek ročne. Produkujeme aj špeciálne limitované edície výrobkov pre spoločnosť Lidl. Proces od vývinu produktu až k konečnému výsledku môže trvať mesiac, avšak niekedy to môže trvať až pár rokov, pokiaľ my ako Lidl nie sme s tým produktom úplne spokojní. Slovenští dodavatelé s námi exportují produkty na více jak 20 trhů. Lidl nabízí jednoduchou spolupráci s vizí do budoucnosti, jednoduchý přístup a inovace.